Chmiňanoch pri Prešove postavili byty, do ktorých sa nájomníci nemôžu nasťahovať. Nízkoštandardné bytovky za rómskou osadou ohrozuje zosúvajúci sa svah. Spevniť ho musí diaľničná spoločnosť, ktorá na kopci začala s výstavbou diaľnice. Tu pôjdem bývať. A mám už nakúpené. Tu. Aj podlahu? Podlahu, všetko, dlaždičky, dlažbu. Tu mám linku, mám. Len takto cez okno sa môžu budúci nájomníci pozerať na svoje nové bývanie. Obec pre 22 rodín z rómskej osady s podporou štátu postavila 5 sociálnych bytoviek. Do užívania ich odovzdali už koncom minulého roka. Do bytov sa ale nikto nasťahovať nemôže, ohrozuje ich zosúvajúci sa kopec. Ja som mal tú zeminu až na bytovke úplne. V hĺbke asi 20 metrov je šmiková plocha, kde dochádza k šmikaniu tohto celého kopca. Svah sa dal do pohybu po minuloročných povodniach, ľudia si ale riziko neuvedomujú, sú netrpezliví a chcú sa čím skôr sťahovať. Stále sa totiž tlačia v drevených chatrčiach. Viete, prečo nemôžete sa nasťahovať? Lebo prebrel. Pán starosta sľuboval, že pôjdeme v rok 2009 a už je 2001. Nevieme, že kedy pôjdeme bývať. Ja riziko nebudem brať na seba. Tak pochopte, viete, nikto za to nemôže, čo sa stalo. Svah musí spevniť Národná diaľničná spoločnosť. Ponad osadu totiž povedie diaľnica, aj keď je výstavba tohto úseku pozastavená, s prípravnými prácami už cestári začali. Pri priaznivých klimatických podmienkach 1. apríla by sme v tomto roku mali začať so sanačnými prácami. Ak sa svah podarí spevniť, Rómovia sa do nových bytov budú môcť nasťahovať už koncom leta. Z Chmiňan Martin Jedinák, televízia Markíza.